Lenoxe sa odohrávala už druhá módna prehliadka pod názvom Kabaret Fashion Show. Mohli sme vidieť známu herečku a spevačku Katarínu Ivankovú. Veľmi luxusné značky spodného prádla ako Noi Due a Biele More a samozrejme aj módne značky ako je Chantal a AD Style.
vlasová show sa odohrávala v Lenoxe. Dnes večer veľmi extravagantná vlasová show v spojení a predstavení Švartko Profesionál Galéria Mlyny, kde som mala tú česť a robila som im opäť po mnohýkrát modelku tento večer. Ohúrila všetkých, a to elegantným spoločenským svadobným účesom. Aké kolekcie sme mohli vidieť za The Style? Začali sme robiť a vyrábame spoločenskú kolekciu. V klasickom štýle, veľké sukne, tylové, veľmi sa hodiace do tohto prostredia, také nadčasové, kabaretné a sexy. Pre také bežné zákazničky sú cenovo dostupné? Samozrejme, cenovo je to dostupné a ceny sa hýbu tak podľa cien materiálov. Kto si vyberie luxusný materiál, samozrejme tá cena je vyššia. No to boli veľmi pekné modely odprezentované na tejto prehliadke, tak držím palce v tejto značke. Ďakujem. Aká bižutéria bola odprezentovaná na tejto kabaret fashion show? Takže bola odprezentovaná Swarovski, ďalej jablonecká bižutéria a Crystal AB. Aký program sme mohli vidieť v dnešnom Lenoxe? Už názov sám o sebe hovorí, bol to Lenox Cabaret Fashion Show, že to bola kabaretná show, kde sme mohli vidieť kabaretnú speváčku, muzikálovú herečku a speváčku Katku Ivankovú, nestarnúcu, nemá rada, keď o tom hovoríme, ale nestarnúca. Naozaj urobila vynikajúcu show, môžem povedať, že nitrianskí ľudia, naši zákazníci, strašne si ich chválila, spolupracovali s ňou, spievali, zabávali sa. A sama povedala, že lepšie určite ako v Bratislave, že toto ani nezažila ani v Bratislave. To sme radi, že naši zákazníci sú tako dobre naladení každý večer. A čo sme mohli vidieť, bolo vlasová show Švartko Professional. A videli sme modnú prehliadku Amylene Agency, predvádzanie kolekcií, večerné šaty, kožušiny. A podné prádlo, si zabudol. Podné prádlo, samozrejme, to bolo vlastne klinec večera. Myslím, že pánske oči boli všade na modelkách. Ako sa zapojila vaša agentúra do tohto programu Cabaret Fashion Show?
Naša agentúra Edgemax sa zapojila organizáciou, respektíve spoluorganizáciou s agentúrou Amilen. No a keď sa pozriete okolo nás, myslím si, že sa nám to podarilo. Na akých autách prišli naše modelky? Naše modelky dneska prišli na značke aut Mercedes od spoločnosti Autohan. Aké auto priviezlo takéto luxusné, takýto veterán našu herečku a speváčku muzikálovú hviezdu Katarínu Ivankovú? Priviezli sme ju na vozidle Porsche 924 z roku 1980, ktoré bolo pozvané na túto peknú akciu, ktorá sa nám moc ľúbila, a ďaká za spolupráci túto Lenky sme zase vďační, že sme sa mohli ukázať túto u vás Nitrem s vozidlom a predviesť takúto významnú speváčku a herečku, ktorú som mohol doniesť osobne na svojom vozidle Porsche. Aký alkohol sme mohli dnes večer odprezentovať? Aká to bola značka? Bola to Finlandia, vodka z Fínska, najvyššej kvality, z krajiny, kde slnko nikdy nezapadá a žijú tam neobyčajný život. Aký je tvoj obľúbený alkoholický nápoj? Samozrejme Finlandia. Akciu podporili Schwarzkopf Professional Galéria Mlyny, Amilen, Hamex, Noidue, Wasabi, Fashion Days, Bižutéria / e-shop.sk, svadobné autá Slavomír Čačany, AD Style, Ketlin, Biele more, Autohan, Finlandia, Altero, Chantal.